Volám sa Jozef Ďurica, pracujem v košickom hoteli. V gastronomii pracujem už 18 rokov. Táto práca ma baví a robím ju s radosťou. Do gastronomii ma priviedla práca s ľuďmi a radosť spolupracovať s týmito ľuďmi. A mať dobrý pocit, keď sú hostia spokojní. Túto prácu robím rád a som presvedčený, že aj to šapovanie alebo to servírovanie toho zlatého nápoja vlastne robím minimálne na 100%. Je to súťaž, verím, na vysokej úrovni, ktorá spropaguje značku mňa osobne a aj podnik, v ktorom pracujem. Je to vlastne veľké plus. Plzeň mi hovorí dobrý, chladený, osviežujúci nápoj s prekrásnou iskrosťou a penou, ktorý napomáha vlastne aj v zdraví. Som pripravený stať sa súčasťou legendy.